Čaute, dnes si ukážeme tento model Traxxas Defender. Je to rozmerovo jeden z najmenších Traxxasov v mierke 1:18. Je to šplhací crawler, ktorý je, dá sa povedať, najobľúbenejším z celej série. Takže ako môžeme vidieť, konštrukcia auta je veľmi jednoduchá, ale efektívna. Máme tu vpredu osadený motor Titan, baterka je Lipolka 750, je vymeniteľná, je možné dokúpiť k tomu ďalšiu batériu. A tu máme regulátor. Autíčko má 3 módy, v ktorých vie jazdiť. Jeden je mod Crawler, v ktorom sa jednoduchšie šplhá, potom je trialový mod a šport mod. Takže týmto gombíkom prepíname vlastne tie módy. Autíčko má jednoduchú konštrukciu, vpredu osadené servo, dobre rozložená váha, dobré tlmenie. Takže poďme si ho vyskúšať.